Takže čaute, dneska natáčame také video, že sa pokúsime za nejakých 15 minút alebo nejako tak získať, teda vytradovať čo najlepšie fruity, hej. Mám Dog, Spirit, Gravity, Wow, Sound, Creator a Portal a skúsim ich vytradovať čo za lepšie. Či sa nepošťastí. Blizzard? OK. Za to by som mu vedel dať Gravity. Neviem, či sa to oplatí. Ale to... Takže to by som nebral. Teraz som si spomenul, že mám Felix permanentne. Už mám toľko veľa o nich. Dobre. Kým oni tradujú, tak my si zatiaľ môžeme ísť zatočiť. Môžem? Á, môžem. Počkať vlastne. Toto si môžem dať dole. Dobre. Nie, ja sa nepozerám, takže len vy budete vidieť, čo mi padne. Zatočila sa to už? O, troška vedľa. Spring mám čo? Spring mám. Takže to je na nič. Do you know? Eagle? Eagle ja mám. Počkaj, mám Eagle a mám Eagle. No čo mi za to dáš? Spider? Vieš čo, keď máš Spider, tak ti k tomu niečo takto pridám. Ak toto zobere, týpek, tak toto bude akože Ice a Eagle mám úplne... No way, kámo. Mám ďalšie do zbierky. Akože Eagle. Ešte, že som mu nedal tento. Eagle a Ice za Spider. Holy shit. To je veľmi dobré. Ukáž, čo je tu v shopu. Love. Love. Mám aj Dog permanentne. A teraz, že Boom Dragon. A ja, že OK. Je to Ice. Nikto nechce nejako tradovať. Kde sú všetci? Alebo si ideme zabiť? Nie, ideme tradovať. Tak ideme na nejaký iný server. Toto môže byť, ale no tak. Mohol som ísť na Singapur, ale to potom pôjdem. Natáčam. Dobre. Tu sa bude dať niečo vytradovať. Dobre, čo máš ty? Dog? Venom! To by som aj bral, kam. To by som, akože, viem, že Dog je oveľa za viac, ale možno, že... Vieš čo, daj... Akože Eagle. A Ice. To som teraz vytradoval. To je jediné také, čo mi chýba. A Spin. Počkaj, ja nemám Spin?
OK. Toto by som možno, že akože aj bral, alebo vieš, za čo by som to bral, kámo? Ja by som to bral za, kámo, takto Gravity, takto. Akože za Gravity Venom, to není dobré, by som povedal. To není dobré, vydrž, ešte ti sem niečo dám, ešte ti sem môžem dať magmu k tomu. Only Venom sa píše. Only Venom. Ty chceš Douk? Tak kámo. Tak daj Venom a daj aspoň... Čo ja viem, aký Quake, kámo. Quake, či jak sa volá. Douka ti za to vôbec nedám ani za hovno. Čo máš ty? Pain, počkaj, Pain by som bral. Pain by som ti akože neviem, či sa to vyplatí, ale možno, že taký sound by som ti radšej dal za Pain. Pain only. Kamo, ja už mám asi jedine len on Douk. Dobre. Tak čo dáš? Pain only. Ešte ti k tomu niečo pridám, počkať. Nie, Rubber ti nechcem k tomu dávať. Dám ti sem light. Takže takto, bro. Tak dám ti sem. To čo? Ešte dám ti sem toto. To by si za toto dal. To mám ešte z eventu, ako bol. Blizzard. Zoom. Toto by som možno, že aj bral. A Phoenix. Akože... Bral by som to. Ale... Za Blizzard by som ti mohol dať... A Quake? Počkať, čo? Počkať. Akože toto... Akože Phoenixa má permu, ale... Blizzard bol veľmi dobrý. Blizzard bol veľmi dobrý. Ukážte toto. No poď. Aspoň nejaký honor. S týmto som ešte nebol, tak ukáž, čo dáš. Douk. Tak dobre, tak to ti môžem dať, kámo. Gravity. A ešte Sen, nie. Akože toto by si bral. Ja by som akože chcel mamuta. Ja by som aj dal mamuta. Takže čo chceš, ten Gravity? Akože Gravity neviem, či to dá získať. Ale no tak. No poď. Yeti, dobre, dávam ti toto. Dávam ti všetko toto. Môžem ti dať kámo portál, nie, to máš. Spider, to nemáš. Budha? Mamut. Kámo. A Budha.
Akože, čo chceš za mamut a Budha? Ja ti netradím, kamo, Dog. Tak za toto ty chceš Dog. Tak, kámo, tak to pridaj ešte aj 2 mega. Kámo, tak. Za Dog, akože, keby si nemal, tak ti tam dám možno, že nejaký, čo ja viem, ten Loud, ten je taký, ne. Akože, toto by bol možno, že aj dobrý trade. Ale Budhu nechcem. V Budhu už majú fakt, že všetci, akože, permanentnú. Čo by som ti za to mohol tradenúť? Gravity, máš čo? Za toto by som ti mohol tradenúť Sound a toto. Takto. Ale za... Blizzard. Kámo. Čo chceš? OK, tak ja nemám permu. Lightning. Kámo, ten by som chcel vytradovať. Akože Dog chcú všetci. Mi to tak pripadá. T-Rex? A kámo, a za T-Rexa by som to možno, že... OK, kámo, toto by som bral. Toto by som aj bral. T-Rex je veľmi dobrý a Budha je tiež dobrá. Nedal si ten oný trade, ale dobré. Zatím len jeden trade sa mi podaril. Akože, zatím boli najlepšie. Ja ty chceš z toho mamuta. Tebe môžem dať takto. Akože, čo tu robí týpek? Dobre. To čo má na chrbte? Hej, ja ešte mám, že som ho už tradol. Ja neviem, ale čo majú 800 level, typkovia proste, taký oný, napríklad, počkaj, kto mal? Tento má... tak tento bude mať viac. Tak proste, kámo, majú už len Spider. Vieš? Kámo, spamuje. Chápeš? Že CTRL-V, co niečo dá, CTRL-V. Ale len vieš, takže... Nikto nepôjde. Akože ja ten Dog môžem tradenúť, čo mám v inventári. Ale akože... No. Kámo, nie toto, ale kámo, tradel by som ti to za Gravity. Kámo, Lightning by som aj chcel. Akože za Gravity Lightning je veľmi dobrý, by som povedal. Zatočiť si už nemôžem. Takže asi nič. No, už to bude 15 minút. Takže podaril sa mi, že jediný trade, taký dobrý. A to je všetko. Jo. Tak.